René Strauss, manžel Zuzany Plačkovej, zdieľal video, na ktorom ho spolu s jeho kamarátom napadol Attila Vek. Na toto video sa vyjadríme v nedeľu na Instagrame. Znel popis k videu. Fanúšikovia ostali z toho veľmi prekvapení, no nemyslia si, že išlo o reálnu situáciu. René Strauss zdieľal na sociálnej sieti video, na ktorom spolu s kamarátom, ktorý je na internete známy ako Cico Ben, spoločne sedia v nejakom bare, kde za nimi príde MMA zápasník Attila Vek a z ničoho nič poslovne výmene názorov ich napadol. Pozrite si toto šokujúce video. Čo vy na to? Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.